OK, takže ja som Cash Dregor, alebo Benjamin, a vítam vás pri ďalšom dieli Minecraftu. A dnes tu máme opäť minihru. A dnes tu máme hru TNT Games. Teda, TNT Games je celok, ale toto sa volá TNT Run. A o čo tu ide? Run, bitch, run, by sa to dalo nazvať. Lebo proste musíte utekať a za žiadnych okolností nesmiete zastať. Pretože ako bežíte, tak za vami tieto hliny a či hliny a štrky a piesky a všetko možné, tak za vami to padá. Čiže napríklad, ak by som zastal, tak by sa stalo vlastne to, že by som spadol na ďalšie poschodie, potom na ďalšie, až nakoniec do vojdu. A zomrel by som ako práve teraz, sakra, sakra, nie! To není možné! To není možné! To teda... Ach. Nevadí. Odhlásime sa. Lobby. Dnes sme zase na Hypixeli, ako minule pri Minecrafte. A dnes sa pokúsim o to, aby to bolo v HD. Lebo našiel som možno... Nejdem sa tešiť dopredu, ale možno som našiel spôsob, ako robiť videa v HD-čku. Napríklad minulé video už bolo v HD-čku a bolo preto, lebo vlastne nahrávam cez Bandicam a Bandicam mi to už nahrá v HD-čku, ale to som nemusel vôbec strihať, lebo to malo priateľnú veľkosť, lenže Minecraft neviem z akých dôvodov, ale proste vždycky väčší. Takže ideme. Ajajaj. Toto dopadne nie je dobre. Shit! Nevadí, ešte tu plno poschodí. Teda ale to pred chvíľou, no tak to bolo brutálne. Tak akože spadnem z piatich poschodí hneď do vojdu. Čo ti? No, dobre, nejdem sa k tomu vyjadrovať. Fú, koľko tu ešte máme? Vyzerá, že ešte jedno tu máme. Nemám rád, keď niekto za mnou ide, alebo predo mnou, to je ešte horšie. Musíme sa vyhýbať. Toto je celkom ťažká mapa, lebo toto je Ačko. Najlepšie je Bčko, podľa mňa. Bo Cčko to je taká divná mapa, tam proste... To je divná mapa, ináč to neviem povedať. A toto bude jump, super, zvládli sme to. 25 FPS, no. No, no. OK, toto není až tak OK, sakra, nesmiem zastať. Nie, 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 nie. Nie! Fú! Fú! Ty vole, to bolo tesné. Tak to bolo tesné. Iba traja zomreli! A ja som už na predposlednom... Na predposlednej vrstve. No tak v tomto teda nie som dobrý. V Build It, tam som teda dobrý. To sa nechcem sa akože nejak chvastať, hej? Ale v Build It som dobrý. Fakt, lebo... Nejdem sa chvastať, lebo ma ešte vyhejtujete, dislajky budú tiež ako voda na Niagároch a som mŕtvy. Nevadí. Takže ideme lobby. A ideme na ďalšiu. Kúpime si niečo. Ha. TNT RAM. Consumable. Double jump, to nechcem. Tak jeden speed potion si kúpime. Aj keď myslím, že je to skôr nevýhoda. Ale nevadí. Čo som chcel? TNT run, nejaký, kde je viacej ľudí. Bčko, tu je málo. Cčko, zase Cčko. Nie, ideme do Bčka. Vy si vydržíte chvíľku. No, toto je parádna mapa, úplne že veľká. Dáme si speed. Super. Toto pôjde. Game starts in 30 sekúnd. Ináč pri minulom dieli akceptovali goblina. Tak sa ospravedlňujem, ale vy ste asi nepočuli. Teda nie, že asi, ale vy ste nepočuli toho otravného vtáka. Takže za to sa vám ospravedlňujem, ale myslím, že zvuky... No, na tom ešte popracujem, aby bolo počuť zvuky aj z hry, aj z môjho mikráku. Ale zatiaľ to bude tak a ideme piť a poď. Super.
A máme speed? Nemáme, veď. Aha, máme. To je iné. To je iné, to tak. To je super. To je super. Aj keď tu asi ľahko spadne, ale nevadí, čo je to za to. A hoppa, sakra, ty kokos! Musíme behať po krajoch, lebo tam bude menej sakríš dolina, veľká rovina. Poďme. Dobre. Za každú chvíľku, čo tu ostanem, tak sa zbierajú koiny. Neviem presne za akú chvíľku, ale je to tak. A neviem, tie koiny myslím, že sú len tuto na TNT Games, že napríklad na Hive MC. Tak tam, keď zarobíte coiny v arcade, v hociakej hre, napríklad v Hide and Seek, alebo ak zarobíte v tom Splegu, alebo v Vanity the Chamber, tak vám tie tokeny ostanú na všetky hry. Ale tuto vám ostanú tokeny len na vybranú hru, napríklad, kebyže chcem ísť kam, sakriš. Kebyže teraz idem tuto na Hypixel na Paintball, tak nebudem mať tie coiny. Stade to, čo je celkom akože logické, no. Aj keď niekedy by sa mi zišli také coiny z paintballu. Dobre, dobre. Dobre, dobre, dobre. Super. A pokračujeme. Jedeme dál. Fú, toto sú jumpy. Ja nie, ja som zastal, sakrejš, sakrejš, sakrejš. No, takže toto bude ťažko. Ťažko, ako sa u nás hovorí. Nie, nie. Dobre. Ináč zistil som už konečne, ako robiť titulky na videá, tie miniatúry. Ja som nemal aktivovaný účet cez mobil a už mám, takže budem robiť miniatúry aj na tie ostatné videá, budú asi... Neviem. Ak sa mi to bude chcieť robiť, tak som spadol práve. Ak sa mi to bude chcieť robiť, tak budú miniatúry na každom videu, aj keď neviem, či sa mi to bude chcieť robiť, ale uvidíme. Po prípade, ak by sa niekto našiel, kto by robil tie miniatúry, no, tak to by nebolo od veci. To by som prijal. A hľadáme TNT Run. Run, bitch, run. Čo tu máme? Wizards. Jepečko. Dobre, ideme sem. A toto bude asi posledná arena, by som povedal. Ktorú si dnes zahráme. A ďalej mám pre vás pripravenú PvPčkovú zábavnú hru. Ktorá sa vám dúfam bude páčiť, akože mne sa celkom páči. Ale mám pri nej občas nervy. No veď uvidíte sami. Tak, môžeme začať. A ja som si nekúpil speed, ale to vôbec nevadí. Skôr by som ocenil, teda skôr, ak tam to stále je, lebo tam raz bola taká možnosť, že sme si mohli kúpiť slow potion, ale nie taký, že ho vypijem, to by bolo proti logika, že ho môžem hodiť po nich. Čo bola celkom sranda, lebo sú úplne spomalení a hneď im to padá, ako teraz mne... A nesnažím sa bežať, lebo napríklad budem bežať, keď to budem potrebovať, hej, ak by som nejaké dlhšie jumpy potreboval, ale takto napríklad, kebyže bežím, hej, tak takýto jump skočím a spadnem ďalej. Ak viete teda, čo myslím, že proste keď bežím, tak a mám pred sebou jump na jeden blok, ako napríklad, nie tuto, ale inde, napríklad tam bol, napríklad takéto, hej. By som bežal, tak spadnem hneď automaticky, ako teraz, na druhú vrstvu. Ideme si odbehnúť niekam na kraj. Šajs. Dobre. Bežíme, bežíme. Chcel som jednu hru natáčať, teda minihru, by som bol presný, ale ja neviem, je to tak srandovná minihra, teda aspoň pre mňa. Ja úplne asi jedna z mojich najobľúbenejších, ale ten server to je taký zalagovaný, že taký som ešte nevidela. To je americké a tie nezvyknú bývať, teda ako ktoré, hej.
Niektoré. Nie, ja mám tábo čamp! Už nie. Že to je úplne, a v kuse tam niečo robia, v kuse to prerábajú. V kuse. A sú tam otvorené dva servery, teda v tej hre, sú tam iba dva, a čo z dvoch, vždycky sú plné. A keďže v tej lobby je tam, čo ja viem, nejakých 20 hráčov, tak to má fakt malú pravdepodobnosť, že si zahráme. Takže až to opravia, tak možno si to zahrám. Ak to pôjde. Nie! Šiesti sme skončili. No. Dal sa. OK, takže... Lobby! Lobby! Z dvoma byl. I... Čo som, kľavý? Lobby. Super. Takže ja to predneska aj ukončím. A uvidíme sa pri ďalšej minihre, uvidíme sa pri ďalšej inej hre. A majte sa krásne a píšte básne. Dovidenia.